Dnes sa budeme rozprávať o tom, že štát nám urobil jednu nemilú službu. Znížil mladým ľuďom ich budúce dôchodky. Ja vám dneska poviem, ako si investovaním zarobiť na lepší dôchodok. Ahojte, moje meno je Martin Babocký a aj prostredníctvom tohto YouTube kanálu sa snažím rozširovať finančnú gramotnosť, investičné povedomie a pomôcť vám k ziskovému investovaniu. Dneska tu máme tému, kde sa budeme rozprávať o dôchodkoch, o štátnom dôchodku plus o tom, ako si nejakými vlastnými investíciami tento dôchodok zlepšiť a čo sa stalo asi týždeň, dva dozadu. Parlament nám 28. marca 2019 znížil dôchodky, ktoré budeme poberať v starobe. Urobil vlastne to, že zastropoval vek odchodu do dôchodku na 64 rokov, čím spôsobil zníženie počtu pracujúcich ľudí, z ktorých sociálnych odvodov sa vyplácajú dôchodky dôchodcom na Slovensku. Toto opatrenie najviac zasiahne súčasných 40-tníkov, 30-tníkov a mladších ľudí. Nechcem sa vyjadrovať k nejakej správnosti, nesprávnosti tejto veci alebo možno getickému hľadisku, ale chcem vám povedať o tom, že ako si sami môžeme pomôcť k tomu, aby sme ten slušný dôchodok mali. Hovorí sa, že štát sa o nás na dôchodku poriadne nepostará a to je pravda. Už nežijeme v socializme, kedy každý bol zabezpečený nejako. Už nejakých 20-30 rokov žijeme v demokracii, v kapitalizme, kde si za svoje šťastie sme zodpovední sami. A vec sa má ale tak, že na ten dôchodok si vieme zarobiť a dá sa to. A ja vám dneska v tomto videu poviem ako. Dôchodok každého človeka by sa mal skladať z troch vecí. Je to dôchodok, ktorý dostávame od štátu, zo sociálnej poisťovne, to je tzv. Prvý pilier. Mali by sme mať každý druhý pilier a každý by mal počas života investovať a týmto investovaním si zarobiť nejaké peniaze na dôchodok. Kto bude mať všetky tieto tri typy príjmu na dôchodku, bude spokojný. Poďme na to. Povedzme si najprv niečo viac k druhému pilieru. Druhý pilier by mal mať každý pracujúci človek, pretože druhý pilier nás nič nestojí. Ide o to, že z výplaty, z hrubej výplaty každému človeku odchádza 18% do sociálnej poisťovne. Sociálna poisťovňa je tá, ktorá vypláca prvý pilier dôchodok. A my, keď si zriadíme druhý pilier, robíme len to, že z tých peňazí, ktoré by už aj tak odchádzali, my časť zoberieme a dáme si ju na svoj vlastný súkromný dôchodkový účet do dôchodkovej správcovskej spoločnosti, čo je vlastne druhý pilier. Tieto dôchodkové správcovské spoločnosti vaše peniaze, ktoré si tam posielate, investujú. Investujú ich prostredníctvom troch fondov. Je to dlhopisový fond, akciový fond a indexový fond. Každý človek, podľa mňa, by mal mať investované, pokiaľ je mladší ako 45 rokov, väčšinu svojich peňazí v indexovom fonde, pretože tam najviac zarobí. Áno, je tam aj najväčší potenciál nejakých priebežných poklesov, ale aj najväčší potenciál ziskov. A keď som mladý človek a môj investičný horizont je naozaj dlhodobý, tak sa nemusím bať ani tých poklesov, lebo poklesy a krízy sú na trhu bežnou súčasťou, ale v dlhom období tie trhy rastú a takisto tieto indexové fondy. Urobil som jedno porovnanie, kde si môžeme vlastne porovnať, koľko si v tomto druhom pilieri našporí za život mladý človek, dajme tomu, že ten človek má teraz 28 rokov, čiže má pred sebou 37 rokov sporenia. A dal som dokopy tri typy ľudí. Jeden, ktorý má počas toho života priemerný plat 900 eur, jeden, ktorý má priemerný plat 1400 eur a ďalší, ktorý má priemerný plat počas svojho života 2000 eur. V tejto tabulke vidíte výsledok. Vidíte, koľko človek celkovo navkladal, to je v druhom stĺpci, za ten čas, za tých 37 rokov. Celkový výnos, to je v treťom stĺpci, koľko za tých 37 rokov získal. V štvrtom stĺpci vidíte spolu tú sumu a na konci, v poslednom stĺpci, vidíte, že koľko mu z tejto sumy vyjde mesačný dôchodok, ktorý sa prirátava k tomu, čo dostávate z prvého piliera. Rátal som to, tento príklad tak, že vlastne v 28 rokoch, keď človek si začne v druhom pilieri sporiť, tak do 45-ky si sporí 90% v indexovom fonde, 10% v dlhopisovom fonde. Následne
zmení toto rozloženie svojich investícií a do 55-ky si sporí tak, že má 60% v indexovom fonde, čiže túto výnosnú, ale aj rizikovejšiu časť sme mierne znížili a zvýšili sme tú bezpečnú zložku na 40%, čiže dlhopisový fond. A následne od 55-ky až do 64. roku života, kedy človek ide na dôchodok, si šporí podľa toho, ako je to dané v zákone, čiže je tam to skonzervatívňovanie, čiže vždy je každým rokom v dlhopisovom fonde viac a viac, až v 64. 100% v bezpečnom dlhopisovom fonde. Vidíte, že tieto sumy k tomu, aby človek mal možno slušný dôchodok, nestačia. Lebo o 37 rokov tieto sumy, ktoré tu vidíme v poslovnom slupci 110 eur, 170 eur alebo 245 eur, nebudú tých 245 alebo 170 alebo 110 eur, čím sú teraz. Bude to nižšia suma. Takže je veľmi dôležité, aby si človek pridal vlastné investovanie, ktorého počas života nebude až tak veľa stáť, ale v ďalšej tabulke uvidíte, koľko veľa mu môže na tom dôchodku pridať. V tejto tabulke ukazujem reálne porovnanie toho, koľko si človek investovaním počas života môže zarobiť. Zase, berieme tu investičný horizont 37 rokov, pretože stále sa bavíme o tom 28-ročnom človeku a máme tu 4 rôzne príklady. Jeden človek, ktorý si odkladá mesačne 50 eur do investícií, druhý 100, tretí 150 eur mesačne a posledný si dáva 200 eur mesačne do investícií. Pri všetkých týchto 4 typoch som rátal s priemerným ročným zhodnotením, pozor, konzervatívnym, 6% ročne. Prvý človek má výslednú hodnotu 82 tisíc eur, vidíte, že tie sumy sa zvyšujú až po toho, ktorý si sporil mesačne 200 eur na 330 tisíc eur. Dôchodok mesačne z týchto peňazí vidíte, že 342 eur k dôchodku dostane mesačne človek, ktorý si odkladal 50 eur mesačne. 688 si vyráta človek, ktorý stovku mesačne odkladal počas života. Vidíme, že ďalší vyše 1000 a ďalší vyše 1370 eur. Toto všetko sú rozrátané sumy na 20 rokov, pretože priemerný vek dožitia v súčasnosti na dôchodku na Slovensku je nejakých 19-20 rokov, takže som to rozrátal na 20 rokov. Vidíte, že tieto sumy sú už úplne iné ako tie, čo človek dostáva z prvého alebo druhého piliera, takže ak chceme slušne žiť na dôchodku, myslím, že sa to dá presne takto. Otázka ale je, ako investovať? Sú dve možnosti. Buď si budem investovať sám, lebo sa v tom vyznám, viem si utvrdiť účet u brokera, viem sa o to starať, viem si to sledovať a tak ďalej. A dá sa to jednoducho, najlepšie cez možno ETF fondy. Druhá možnosť je tá, že áno, je možné, že investíciám sa nevenujete, možno sa v nich nevyznáte, možno sa v nich ani nechcete vyznať, ale viete, že je to dôležité. Vtedy vám odporúčam nájsť si nejakého dôveryhodného človeka, ktorý si s vami sadne, ukáže vám možnosti, nastaví vám to investičné portfólio tak, aby možno zarábalo tých 6, možno trošku viac percent ročne a vyriešite takúto investíciu s ním. Po novom, ja k svojim aktivitám pridávam aj investičné sprostredkovanie, čiže viete si takéto investície zriadiť aj cez mňa. Ak máte o to záujem, pokojne mi napíšte mail na martin.b.babocky@gmail.com. Ja budem veľmi rád a veľmi rád vám v tomto pomôžem. Na záver videa vás chcem o niečo poprosiť. Chystám sa točiť ďalšie video otázky a odpovede. Takže ak máte akékoľvek otázky, ktoré by ste chceli odo mňa, aby som vám ich zodpovedal z finančných trhov z investovania, tak mi ich píšte buď tuto pod video, alebo mi to napíšte na mail martin.b.babocky@gmail.com alebo mi to napíšte na Instagram do správy alebo na Facebook do správy. Urobím video, kde vám všetky tieto otázky zodpoviem. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie aj tohto videa. Ak ešte tento YouTube kanál neodoberáte a tieto videá sa vám páčia, tak prosím vás kliknite na odber, kliknite aj na ten zvonček vedľa, aby ste nezmeškali žiadne video a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Majte sa krásne, pozdravujem vás.